Ahojte, boli ste už na Domaši? My sme ju dnes navštívili. Poďte s nami obdariť nejakých milých ľudí a my dúfame, že ich bude veľa. Ako často nakupujete bytový textil? Bytový textil? Tak som tam raz za 2-3 mesiace, keď niečo potrebujeme. A skôr preferujete kamennú predajňu alebo e-shop? Skôr kamennú. Kamennú? A poznáte našu firmu EMI? Nie. Nie? EMI? Máte postelné pradlá aj v galérke v Košiciach. Áno, super. Áno, mám plachty mať. Áno, super. Tak dneska sme vám radi darovali takúto osúšku, pretože si našli čas. Spríjemnili vám deň na Domaši. Nemáte za čo. Majte sa, dovidenia. A radi by sme sa opýtali, či poznáte našu firmu. Áno, poznáte. A nakupujete často? Áno, obliečky máme doma. Áno, super. A skôr preferujete tú kamennú predajňu, alebo... Cez internet. Áno, tak super. Dneska by sme vám radi podarili takéto utierky, si sme našli čas. Nemáte za čo. Majte pekný deň. Dobrý deň, máte minútku? Máme. Môžeme? Radi by sme sa opýtali, ako vy často nakupujete bytový textil. Keď sme sa sťahovali a zariaďovali byt. Áno, rozumiem. Tak dneska by sme vám radi podarili takúto osúšku, že ste si na nás našli čas. Nech sa páči. Majte sa, pekný deň, dovidenia.